deň mohol by ku mne prísť pizza? Alebo Marek Majeský? Alebo nejaký režisér Forman? Samozrejme, a nie len k vám. Vyberte si aj vy, koho len chcete a prispejte na dobrú vec. Misia, aby bol svet lepší. Osobnosti ako kuriéri pre dobrú vec, to je veľmi zaujímavá akcia, ktorá už 6. októbra bude prebiehať v Bratislave. Kuriéri prídu za vami kamkoľvek domov, alebo do firmy, alebo kamkoľvek do mesta, kde sa dohodnete. Jeden jediný cieľ, vyzbierať 15 000 eur na kúpu Teravital zariadenia, ktoré pomáha telesne postihnutým zlepšiť mobilitu. Financie sú určené pre klientov domova sociálnych služieb, pre deti a dospelých na Sibirskej ulici v Bratislave a jedným z kuriérov je aj Janko Koleník. Si na to pripravený? Teším sa na to. To nebola odpoveď. Pripravený nie je. Nepripravuješ sa? Nemáš nejaký tréning, aby si vedel Bratislavu rýchlo, keď niekto povie, že chcem ísť tam a tam, aby ste prišli. Budem mať hádam GPS. Ja som zvedavý, na čo ma posadia, či na bicykel, alebo budem chodiť autom, alebo na motorke. Budem si teraz bicyklový typ. Pôjdeš na bicykli. Budem chcieť obehnúť čo najviac ľudí, samozrejme. Je dokonca tam aj nejaká uniforma kuriéra, mám taký to pocit. Žlto čierne, vyzerá to sexy. Mne sa zdá, že pre mužov tie šponovky, ja, ako si to tak... Príliš obťahuje určité partie. Nazval by som to také, veľmi to je úprimné. Jan Koleník v šponovkách? Až teraz som pochopil, že tie šponovky sú, to sú elastiaky, ako majú tí... Tak to je jasný bicykel zajtra. Ide o to mať na sebe nejaký znak, aby ľudia vedeli, že tohto zastavím a prispejem. Samozrejme, niekto môže zavolať na telefónne číslo, môže zaplatiť sumu a povedať, chcem, aby Jan Koleník prišiel tam a tam. Áno, ale pravidla sú také, že keď ma niekto zastaví na ulici alebo zavolá a ja budem najbližšie, vtedy sa prispievať 10 eurami v prípade, že si konkrétne istého človeka vyberie, ako napríklad Táňu Pavlovovú, aby prišla do firmy, do reštaurácie alebo hockam, tak vtedy je suma 50 eur. Môže prísť Janko Koleník, Richard Stanke, Marian Labuda mladší, Karol Kučera alebo Jan Hřebejk, David Koller alebo náš Bindio, toto všetko a ešte viac samozrejme bude tých kuriérov. Pre mňa to je úžasná vec, že zajtra si môžem dať s kýmkoľvek nejaký obed, vieš, kávu, môžem to stihnúť, to je, si zajtra si tak dám do kalendára, do diára si napíšem, že obed s Picom alebo obed s Jankom, vieš? Áno, keď... A zajtra si pripravím peňák, zavolám o 12. a mám ich tam možno obi dvoch. Keď bude na to čas, nevramnieme sa aj obedu, ale ide v podstate o to podpísanie certifikátu, nejaká fotka, pár slov a ideme ďalej. No, to som sa chcel práve spýtať, čiže ty môžeš obehnúť zajtra Bratislavu skutočne vo všetkých možných smeroch a behať od rána do večera. Od 10. do 5. to trvá, takže čo najviac. Ale tak keď vidím nejakú partiu, ktorý bude, že 10 ľudí, každý si objedná Jana Koleníka, dajú tých 50 eur, tak ty vlastne tam stráviš s každým nejaké tie 2 minúty alebo 3, takže pol hodinku tam s nimi dáš obedík akurát. Ale Janko to robí pre dobrú vec, tak no, povie, ale... že ale keď vás je už tu 10, tak ty si dal 50 a každý ešte po desine a ostane aj na ten obed. Však ide na dobrú vec, nie? Však ano, ide to jemu do peňaženky. Samozrejme.